Tak, Alex, ďalšia otázka, ďakujem, začala som na ebay a hneď som sa stretla jasne s niekoľkými obmedzeniami, po akom čase priatelia inak. Čo sa týka podrobnejších, nezabudnite navštíviť, ja, to ja vám to aj sem napíšem, veľa, veľa tém dropshipping, mám Mal som a mám jeden z, ak to bol prvý, prvý video online kurz, ktorý som natočil o dropshippingu eBay, takisto jeden z prvých videokurzov. Nájdete to na webe Akadémia, píšem vám to sem, Akadémia osobného rastu. Možno ste to počuli, keď nie. Je to môj portál, aktuálne jeden z najväčších portálov kde nájdete kopec sebarozvojových kurzov, nájdete tam kurzy aj na eBay, aj na dropshippingu, treba študovať, tie kurzy sú relatívne dostupné, môžete si ich zakúpiť, ale k tej otázke. eBay, áno, niektoré obmedzenia, napríklad limity predajné, jednoducho eBay si dáva pozor na to, aby na to svoje trhovisko nepustil hoci koho a jednoducho, viete, to je tak, že rýchlo, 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 ale niektoré veci neviete urýchliť. Jednoducho musíte počkať, kým predáte zo pár produktov, kým si nazbierate nejaké recenzie. Keď sa bavíme napríklad o tých, o tých limitoch, hej, narazíte na limity, dve odporúčania, veľmi jednoduché dve odporúčania. Znížte cenu produktu, alebo znížte, cenu, znížte počet kusov, ktoré predávate to vám napríklad umožní zalistovať potom viacej produktov. Znížiť cenu, znížiť počet kusov a čakať. Hej, jednoducho čakať. To sa proste nedá nejakým spôsobom. A ešte, no, nedá sa. Môžete priamo kontaktovať eBay podporu a dohodnúť si s nimi nejaký váš vlastný osobný deal. Je možné, že vám uveria, že povedia, ok, ste dôveryhodná osoba, tak my vám tie limity navýšime alebo vám tie obmedzenia odstránime. Čo sa týka vo všeobecnosti obmedzení, ja vždycky hovorím, a už som to aj dneska spomenul, keď sa bavíme o predaji na Amazone, hlavne na eBay, vytvárajte si, vždy, ako náhle začnete predávať na eBay, začnite si vytvárať vlastnú databázu. Vlastný web, vlastnú databázu, lebo eBay... Vás môže kedykoľvek bez varovania zavrieť, rovnako ako Amazon, rovnako ako, rovnako ako Facebook, rovnako ako Instagram. Veľmi veľa ľudí si neuvedomuje, ako strašne sú rane, ako strašne sú zraniteľní, keď všetok svoj biznis majú fokusovaný a živený práve týmito platformami. Je to obrovské riziko. Stretol som sa s x hororovými prípadmi, kde ľudia mali na Amazone tisícky dolárov a Amazon im zavrel účet a veľmi dlho sa k tým peniazom nemohli dostať. Vy nemáte, vy nemáte žiadnu vyjednávaciu pozíciu voči eBay, Amazone, pe voči PayPalu. Hej? PayPal robí častokrát psie kusy, kedy, kedy jednoducho ste v práve, dodáte všetky dokumenty dokážete, že váš produkt bol zákazníkovi zaslaný, že zákazník si ho prebral, napriek tomu zákazník povie, že od vás nič nedostal, že to je ském a že chce vrátiť peniaze. No a PayPal urobí čo? No to by ste mali vedieť. PayPal sa postaví na stranu zákazníka, aj keď zákazník klame. A stane sa čo? Že prídete o produkt a prídete aj o peniaze. Môžete s tým niečo urobiť? Nie, nemôžete s tým niečo urobiť. Čiže na toto si treba dávať sakra veľký pozor a tie náklady, ktoré s tým máte, to, ono sa to ľahko hovorí, už sa mi to stalo, už sa mi to stalo, prišiel som o peniaze, prišiel som o výrobok, nemôžete s tým urobiť ani nič proste. Ako náhle sa PayPal rozhodne, že vám peniaze nedá, kam sa pôjdete stiažovať? Na lampáre? Na Európsku úniu? No deje, akože to, to sú takí také giganti, že jednoducho nebude ich nikto počúvať. A toto je, toto je dobré, keď si to uvedomíte, že hráte na ihrisku cudzieho majiteľa. To ihrisko nepatrí vám, eBay nepatrí vám, Amazon nepatrí vám a keď porušíte pravidlá, alebo nemusíte, dokonca ani nemusíte porušiť pravidlá, lebo keď porušíte, tak to je jasné, Inak, keď o tom hovoríme, prosím vás, dávate si velikánsky pozor na predaj akéhokoľvek značkového tovaru na eBay. Toto je akože obrovský red flag, ktorý ako náhle tam máte nejaký značkový tovar, tenisky, kabelky, šperky, hodinky, hocičo, proste obrovský, obrovský, obrovský risk. Raz som, raz som konzultoval s chalaniskom, ktorý dal inzerát, hej, nejaké, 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 nejaký tovar tam dal, nebudem menovať čo za 5 minút zavretý účet. Otvoril si účet, nahodil produkt za 5 minút, konec, do výdopo. Takže na to dávať obrovský, obrovský pozor, budovať svoj biznis tak, aby ste neboli veľmi odkazaní na všetky týchto, týchto megalomanov, alebo teda týchto hegemonov velikánskych, ak by ste mali niečo svoje.